V12 v Datume pod Urpínom sa v rámci 26. kola stretávajú týmy s rovnakým počtom majstrovských titulov, týmy, ktoré si to už rozdali aj vo finále Extraligy do Banskej Bystrice. Dnes pricestoval Trenčín. Až v treťom domácom zápase zažil tento bystrický zimák po svojej obnove prvú výhru, keď Barani porazili Nové Zámky 3-2. Dnes ich čaká štvrtý domáci zápas v sezóne. V tabuľke sa aktuálne oplatí pozrieť na každý kút, pretože na čelo sa odpichol bratislavský Slovan, ktorý je pred Zvolenom už o 10 bodov a v prípade ich dnešnej výhry proti Nitre by išlo už o 10. výhru v rade. Zaujímavý je tiež pohľad na stredné priečky, pretože 4 týmy od 6. Popradu až po 9. Prešov majú rozdiel len 2 bodov a teda mení sa to každým kolom. Práve preto je aj dnešný duel dôležitý pre Duklu Trenčín, ktorá už má o 2 zápasy viac ako jej tabuľkoví susedia. Banská Bystrica v poslednom kole vydolovala dôležité 3 body proti Novým Zámkom. No, treba povedať, že z posledných 11 duelov Barani vyhrali len 2. No a náročné to budú mať aj dnes, pretože proti ním zostáva Trenčína, ktorá vyzerá nasledovne. Brankárska dvojica Valent a Bounce, prvá formácia Honzek, Mikiska, Beriša, obrané Kudla, Kovan, dvojka Bezúch, Valach, Rado Tibor, obrané Krinon a Tomáš Starosta, trojka Rehuš, Pavkovček, Stránsky, Nemčík, Lemke, no a štvrtá formácia Hudec, Švec, Beták, Krajčovič a Švec. Domáci Bystričania nastupujú v nasledovnom zložení v bránke Filip Elania, Gajan, pretože nová akvizícia, ktorá prišla z druhej nemeckej ligy, ešte nemá úplne doladené papiere, takže nezmenená brankárska dvojica. Ščerbák, Berger, Fosier, prvá útočná formácia, Kostromitín a Breton, nezmenená prvá obrana. Šoltés, Bubela, Galbavý, Žiak, Cardwell ako druhá formácia. Trojka, Kabáč, Tamáši, Výhonský, Boldyžár, Španko. No a štvrtá ako checking line, Rákoš, Gábor, Vašaš, Lopejský a Peter Melcher. Ešte pred inou si predstavme rozhodcov Daniel Konc a Robert Milner ako hlavný, Lukáš Kacej a Michal Horolí na čiarach. Ako sme už spomínali, najhorúcejšia zmena sa zrodila v banskobystrickom brankovisku. Pod Urpín docestoval kanadský gólman Evan Benninger. Z Nemecka však ešte musí doladiť všetky formality. Pricestoval iba v noci a absolvoval s Banskou Bystricou iba dopoludnejší jediný tréning. To znamená, že v ďalšom kole ho už pravdepodobne v bránke uvidíme. Dnes nastupuje do brány Filip Elani. Na opačnej strane s 31-tkou Valent. Prvé formácie už nastúpime v stredovom kruhu. Všetko je teda pripravené na zápas 26. kola typu z Extraligy. Dukla Trenčín docestovala pod Urpín. Bojuje sa naozaj o veľmi dôležité body, či už z jednej alebo z druhej strany. Poďme sa na to pozrieť. Mladý Honzek po ľavej strane obkorčuloval Kostromitina. Košíkom stále ešte iba 17-ročný útočník, ktorý
si vydobil miesto v pravej formácii, teraz ale Čerbak stratil stabilitu, skončil na ľade. Bretonovi sa predsa len puk dostal, ešte sa ale neodhodlal zakončovať, aby Bystričania si v útočnom pásme nerozumeli, musia sa vrátiť. Je tam ale iba osamotená dvojica, Beriša si veľmi dobre vylepšil pozíciu. Strela ale nemierila medzi tri žrde. Kabáč. Ten sa po šťastnom teči v sírovej streli stal prvým strelcom domáceho gólu na Banskobystrickom obnovenom zimáku. Ešte v zápase proti Popradu. Práve Kabáč bude teraz prvý pri puku, s ním je tam Výhonský. Starosta. Najskúsenejší článok trenčianskej Dukly, 40-ročný harcovník. Stránsky. Teraz Dukla využije to, že Bystričania stratili stabilitu a stratili teda aj puk. Zakončeniu sa ale hostia nedostali. Pakovi sa nepodarilo pomatenli vyhodiť puk a teraz padá prvý gol takto kuriózne. Dukla Trenčín sa ujíma vedenia tu v Banskej Bystrici. Pozrime sa na to ešte raz. Autorom gólu bude Stránsky, ale predchádzala tomu tá hrubica v obrane. Tak napokon takýto vlastný gól. Čo určite nepoteší ani Filipa Belániho, ktorý si čistý štít dlho neudržal, prekonaný a 0-1. Dve minúty a 18 sekúnd to trvalo. Na prvý gól sme teda nečakali vôbec dlho. No po tých góloch, ktoré sme videli tu v Banskej Bystrici v zápase s Novými Zámkami, sme si mysleli, že kurióznych gólov už padlo dosť, avšak vidíme, že ešte tie kuriozity majú čo ponúknuť. Vašaš. Kostromitín, jeho náhodený pokus. Pred bránou bol dobre postavený Gábor. Strela ruského obrancu, ktorý je v Banskej Bystrici na mesačnej skúške. Pretože pri absenciách Džocha, Kreviera Morína a Kode Brejčáka to rozhodne potrebné bolo. Čerbak môže využiť zaváhanie teraz v trenčianskej defenzíve. Berger to skúsil aspoň takto zo strany. Ale Bretonovi sa nepodarilo udržať útočné pásmo. Bystričania musia vykorčuľovať. Vlasila prestriedať. Ščerbáková strela skončila v náručí brankára Valenta. Thank you.
zvykol na vhadzovaný. Charvel to posielal pred ránu, kde bol Galbavý. Zbeduch to takto poslal a veľmi dobrá príležitosť, len nebol ďaleko od toho, aby inkasoval druhýkrát. Podobné dva oblúčiky skončili v bráne v tom spomínanom zápase s Novými Zámkami. Taková strala iba zblokovaná. Hraje už aspoň takto do stredného pásma. Vidíme tam už dokorčovanú prvú obranu dvojicu, ktorá sa ale musí brániť. V Banskobystrickej defenzíve chýba aj kapitán Ivan Ďatelinka. Preto má C-čku na hrudi Chase Berger. Gabor osamotený. Partnerov môžeme informovať, že okrem tohto duelu pod Urpínom sa hrajú kvalitné zápasy aj na iných štadiónoch. Zdá najatraktívnejší bude boj tímu prvej štvorky. Nitra dnes privíta Slovan. Michalovce privítajú Zvolen a pokiaľ netreba dať ani derby nielen tabuľkových susedov Poprad, Spišská Nová Ves. Strometino mantinel, Ščerbák. Čulí mu tam Berger. Našiel ale Breton a Breton bude strieľať, blokovaná strela. Fossier. Pekná backendová stiahovačka. Došlo to až k Bergerovi, tento ale nemal na zakončenie. Mikiska s rozvahou. Počkal na správny moment. Prašinu sa ale nepodarilo. Previesť chyba až do útočného pásma. Možno teraz sa o to postará mladý Samon Zek. Bezuch teraz dobré, ale ušiel mu ten puk. Dostal sa k zakončeniu. Mikisku vystriedal Valach. Lemke udržal modrú čiaru. Vyhonsky to nespracoval dobre. Aj preto Trenčín v ďalšej príležitosti, tentokrát lapačka Filipa Belánio. Tak zatiaľ za 7 minút sme videli jediný gól, aj to poriadne kuriózny. A určite je spokojný s úvodom dnešného stretnutia na opačnej strane Filip Beláni. Určite nie, pretože množstvo zápasov Banská Bystrica začína práve takto rýchlym inkasovaným gólom a potom sa to už doháňa o mnoho ťažšie. Thank you.
Červený puk znamená, že toto zakázané uvoľnenie nebude. Valent musí hrať spoločne aj so starostom. Vodcovia opäť nechali plynúť hru ďalej. Kočekovi sa otvoril priestor v strednom pásme, počkal si ale na svojich spoluhráčov. Najprv boli Bystričania nedôrazný, potom aj nepresný na prechode do stredného pásma. Teraz to zobral na seba Vašaš. Aspoň takto backendovým nastrelením získal útočné pásmo. Pozrieme na to, ako Bystrica kombinuje útoky, tak neviem, či je v lige tým, ktorý kombinuje tie útoky viacej a mení zloženie. Skutočne v posledných zápasoch sa tie prvé tri liney prestriedali už na tam všetky možné spôsoby. Ale chce sa mladého Ondzeka, ten strieľal spoza hráča. Starosta. Starosta si vybral Rada Tibora pri ňom, ale bol Cardwell, Bionsky na opačnej strane kabážne, dostal sa k nemu puk. Teraz Rado Tibor zahral ešte naspäť. Bystričania už boli v tom pohybe do backcheckingu. Galba by dobre vystihol rozohrávku v strednom pásme, ale Bystričania nemali rýchlosť, až Bubela sa rozhodol napadať. Žar, čes, Španka. Tá bystrická formácia aj s najmladším článkom, mladým Rákošom, ročník narodenia 2002. Vašaš veľmi dobre teraz. Ale pozrime sa na pesnú výmenu. Megábor. U
Už tam niekoľko rán prešlo z jednej aj z druhej strany. Tak nestáva sa to často, aby sme to videli uprostred prvého dejstva. Ale aj toto je korenie, ktoré k hokeju patrí. Pierre Crinon a Gábor v pestnom súboji. Obranca Pierre Crinon hral teraz výlučne vo francúzskych súťažiach. Francúzsko reprezentoval aj na majstrovstvách sveta 2019, ktoré sa konali na Slovensku. A potom už po ňom siahla trenčianska Dukla. Aktivita aspoň trochu naštartuje Banskobystričanov. Čerpak to mal na dvú hokejku, je preto odchádza striedať. Je tam výhonského formácia s Tamášim a Kaváčom. Kabáčovi a jeho poslal k ľadu. Tam rozhodli fyzické parametre. Formácia Valacha s Bezuchom a Tiborom striedať nemôže. Arbitri to ukazujú aj obrancovi Nemčíkovi. Tretia sezóna v trenčianskej Dukle. 4 roky sa rozvíjal v Rakúsku po Red Bull Hockey Academy v Salzburgu. No a spokojný bol radom Matúša Čáka. Doteraz aj on, aj vedenie. Preto prišlo k predĺženiu zmluvy. Žiakovo nastrelenie na opačnej strane Šoltes. Šoltesová aktivita opäť cez Žiaka. Ten sa natláča na opačnej strane. Cardwell, ktorý strieľal. Valen tam blesku rýchlo vytiahol ten ľavý betón. Pozrime na to ešte raz. Šikovný aj Jay Cardwell, ktorý z takéto pozície strieľať dokázal, no prečil ho ešte gólman Dukly Trenčín. Posierovým nastrelením, ktorá ale končí v náručí brankára Michala Valenta. Ten stále 100%, 7 minút do konca prvého dejstva.
naopak. Takto našiel Bergera, ktorý okamžite strieľal z kruhu. Budla. Žerbak sa síce rozbehol s tým, že bude možno korčuliarský súboj, čiarový arbitár bol rozhodnutý o tom, že sa bude vádzovať pred brankárom Filipom Belánim. Zapozeráme jednoznačne na najskúsenejšieho manskobistického útočníka. Nikita Sergejevič Čerbak obliekal dresy Montreal Canadiens a Los Angeles Kings. Skovaná. Toto ale môže využiť Melcher. Má tam Majka Báč a Melcher sa rozhodol pre backendové zakončenie. Neúspešný na vhadzovaní a neúspešný boli aj Bystričania v tom udržaní útočného pásma, že ak hneď korčuloval do toho stredného na opačnej strane, ale už Šoltéza, jeho strela, ktorá mierila veľmi dobre. Rado Tibor, otvoril sa mu priestor, opäť zblokovaná strela, ako týchto blúčikov sme už videli niekoľko v minulom kole. Stále ostal. Rozhodne chce ukázať trénerom, že patrí do základného kádra. Bezuch. Počká si na svojich spoluhráčov, konkrétne na Pavkovčeka. Vránsky. Ostaje ma po Mantinelli. Opačnú stranu. Pedrehuš. Držal ešte útočné pásmo. Trenčín zviera Banskú Bystricu už niekoľko desiatok sekúnd. Ani Bubelovi sa nepodarilo ten puk získať. Bystrická defenzíva už bude každou sekundou stále viac preťažená, pretože tie sily ubúdajú. Navyše Boldyžár teraz bez hokejky, teraz sa to už Bystričanom podarí aspoň takýmto oblúčikom. Čo je pre domácich horšie, je to, že striedať nemôžu. A preto celá formácia, ktorá bola vyše minúty zvieraná v obrannom pásme, sa bude musieť pokúsiť čo najrýchlejšie získať puk a dostať ho do toho stredného. Bubelovi sa to nepodarilo, aj keď to chcel urobiť hneď. Potom ako bol puk vhodený. Beták, Nemec a Švec. Točiaca trojica. Teraz už prestriedaný Vašač s čerstvými silami, no a z tohto prichádza aj prvé vylúčenie. Zrušiť ho mohol Hudec, nestalo sa tak a Trenčín si 4 minúty pred koncom prvého dejstva zahrá prvú presilovú hru. Michal Kabáč ako prvý vylúčený. Thank you.
Trenčína, teda Lechtere, už rozkreslil na tabuľu základné pokyny. Je tam kombinovaná formácia, vidíme, že Mikiska na úrovni modrej čiary. Na centri Paukovček, Beriša, na pravom krídle mladý Honzek. Cez Mikisku. Honzek, možno už teraz to Trenčanom podarí rozostaviť. Cez Mikisku. Opäť kudla Berišová rana. Toto je jeho pozícia, z ktorej báli pomerne často. Je to aj Filip Belány. V 30 sekundách už je tam druhá formácia. To tá Bezúchová. Bystričania ale takto vyhadzujú a získavajú cenné sekundy. Dokonca Fosier prvý pri puku, pri ňom dvojica Trenčanov, skúsený starosta. Výborná práca Fosiera dokonca, respektíve Bergera, ktorý tam mal aj svoju dvojičku Fosiera. Ale táto dvojica ale už vystriedaná druhou, a to Tamáši Vihonský. Tamáši veľmi dobre v strednom pásme, Tamáši v príležitosti, výborný Valent. Zatiaľ najväčšiu príležitosť mali paradoxne Banskobystričania. Vlastnom oslabení. Ešte 35 sekúnd bude na trestnej lavici sedieť Michal Kabáč. Opäť tá prvá presilková formácia s Berišom. Honzek cez Mikisku, Kudla. Ček. Rozdrava skončila iba v chráničoch Kostromitina. A tie sú teda poriadne veľké, dvojmetrový obranca. Mikiska, Mikisková strela, všetko kryje Filip Belány. Tento záber určite pôjde do highlightov, pretože čiarový arbiter to dal na chlozačku, ale Marek Hamšík. Či teda nevyužíva svoju presilovú hru, 2 minúty pred koncom prvej tretiny je stav stále 0-1. Švec. Z Galbaveho sa Bystričania dostali do stredného pásma. Na druhej strane Šoltes, Galbaveho strela, Šoltes to nemal na dorážku. Na druhej strane Hudec. Hudecov backhand. Teraz dve veľké príležitosti na jednej aj na druhej strane. Berger. Začína sa posledná minúta prvej tretiny. Tibor. Mečová nastrela išla iba do rohu kolíska. Valák Kovanovi sa otvoril priestor, rozblokovaná strela. Thank you.
sa ale takto nedostali do stredného pásma. Trenčín trávi koniec prvého dejstva v útočnom pásme, v ktorom sa už nestane nič. V rámci úvodnej 20 minútovky sme videli jediný gól v strane Dukly Trenčín. Paradoxne ho ale strelil Banskobystričan, bol to vlastný gól, ktorým bol Filip Belani prekonaný. Tak sa pozrime na ten jediný gól, ktorý bol pripísaný Adamovi Stránskému. No a za stavu 0-1 budeme vstupovať do druhého dejstva. Jednu nevyužitú presilovku, jednu bitku a jeden gól sme videli v úvodnej 20 minútovke. Na ten jeden gól sa poďme teraz pozrieť, pretože bol poriadne kuriózny. Predchádzalo tomu hrubica v obrane, no a ešte väčšej hrubice sa dopustili Bystričania, ktorí si takto pozametali puk až za brankovú čiaru Filipa Belániho. Gól pripísaný Adamovi Stránskému, ktorý sa ako posledný dotkol puku. Toto je jediný presný zásah, ktorý sme videli v úvodnej 20 minútovke. No a naozaj sme zvedaví na to, čo nám prinesie ďalšia, pretože obom tímom rozhodne ide o body. Ako Banskej Bystrici, tak aj Trenčínu. Tieto dva celky absolvovali 7 zápasovú sériu v roku 2018 vo finále hokejovej extraligy. Dnes oba týmy hľadáme na opačnom konci tabuľky, no to viac potrebujú tie body zbierať. Pre Banskú Bystricu je to tretí zápas v týždni a zároveň štvrté domáce vystúpenie v rade. Trenčín tento má ako na horskej dráhe, z posledných 10 zápasov 4 vyhral, 6 prehral. A rozhodne neprechádza takou fazonou, ako by chcel. No poďme sa pozrieť na druhé dejstvo. Honzek Mikiska Beriša, to je prvý útok Trenčína, ktorý ho otvára. Samozrejme aj prvá formácia na strane Banskej Bystrice. Zakázané uvoľnenie to nebude napriek tomu, že pravica čiarového arbitra bola zdvihnutá. Hudlová strela bola nepríjemná, pretože bola spoza hráča a Belani ju v momente strely nevidel. Švecovo na strane, iba mimo brány. Opäť Valach po Mantinelli, Švec na opačnej strane. Vidíme, že aj obranné dvojice Trenčín občas kombinuje do iných zložení. Starosta ešte udržal útočné pásmo a vytvoril pozíciu, respektíve príležitosť na možnú dorážku. Soltesovi sa otvoril priestor, bol ale osamotený proti dvojici a veľmi dobre si počínal Tomáš Starosta. Švec bol nastrelený ako prvý do korčuloval obranca Žiak, ktorý si takto pomohol cez Belaniho. Baví si musí postražiť Mantinello. Veľmi dobré Šoltes v strede kolziska.
aj zodvihnúť hokejku proti hráčovi aj sa zmocniť puku. Lodyžár trošku riskantne na opačnú stranu na Šoltesa. Prihrávka ale prešla. Vašáš. Vašášová strela opäť čiatkovaná na Vážer. Ešte Výhonského strela. Tu Vamad nevidel. Stále v útočnom pásme, Boldyžár. A v útočnom pásme Bystrických Baranov sa bude aj vhadzovať potom, ako Valent puk prikryl. To je ešte raz tá žortika Filipa Vašaša. Nemyslel to zle, strelal to na bližšiu stranu. Zapakovalo a Švédsko už bol na ňom úspešný. Bola to nastrela, ale iba na Ščerbaka. Kovanová strela končí v sieti. Tečoval to pravdepodobne mladý Samuel Honzek. Pozrime sa na to ešte raz. Ten má naozaj veľmi zaujímavú štatistiku, pretože v doterajšom priebehu 8 bodov, avšak ide o 8 gólov a 0 asistencií. No a po tomto teči si pripisuje 9. presný zásah v sezóne a teda sa vyrovnáva Radovi Tiborovi, ktorý bol doteraz najlepším strelcom trenčianskej Dukly. Teraz už dvaja 9-góloví strelci, no najmä Dukla už v dvojgólovom vedení v dnešnom zápase proti Banskej Bystrici. Mladučkého 17-ročného útočníka. Je to 24. zápas. 9. bod, 9. presný zásah do sieti súperov. Aj v dnešnom dueli teda dokazuje, prečo si vydobil miesto v prvej formácii. Výhonského strela nemerila medzi 3 žrde, Valen zasahovať nemusel. Karvel. Honzek ešte stále zostal na radovej ploche. Po tejto strele Miloša Bubelu, ale už predajú ako Banskobystričania, tak aj Trenčín.
Žar, odzvaný iba takto po Martinelli. Na opačnej strane korčuloval Galbavi. Dobre, teraz Rado Tibor preťukol, Trenčica ale nedostal z obranného pásma, Bystričania to môžu využiť. Žár si musel dať pozor na napadajúceho Bezúcha. Šoltes na opačnej strane pripravil strelu Bubelovi. Bezúch hrať nemôže, keď o tom nevedel, bol už v útočnom pásme skôr ako tam bol puk. Aj preto hrá po 5 minútach prostrednej tretiny prerušená. Šerbak dobre prehodil na Fossiera, tomu sa otvoril priestor, bude strieľať, strieľal to k bližšej žrdi. Cez Bretona, ten tam ešte stále zostal. Cardwell. Cardwellová strela končí v lapačke Valenta. Takto zasahoval Michal Valent, ktorý dostáva prednosť pred Benom Bouncom, rodákom z anglického Rotterhamu. Maši to zobral na seba v prechode cez stredné pásmo. V tom útočnom to Bystrici už nevyšlo, teraz sa musia vracať. Je tam Berišová formácia s Mikiskom a aj strelcom posledného gólu. Už ale
odišiel na striedačku, vystriedal ho Bezuch. Mal rýchlosť, tak rýchlo ako puk získal, tak rýchlo ho aj stratil. Bystričania tam posielajú tiež prvú formáciu, tam je ale Bezuch, ktorý sa výborne natlačil, vytvoril príležitosť Tiborovi, klobúk dole. Predtým, ako to naservíroval teraz Bezuch svojmu kolegovi z útoku a Trenčín vyhráva 3-0. Skoruje teda aj Rado Tibor, rodák z Trenčína. Jeho šiesta sezóna v drese trenčianskej Dukly. Pozrime sa na to ešte raz. Veľmi dobrá práca v podaní Bezucha, čo sa tak často nevidí, pretože z tejto pozície to kľudne už mohol zakončovať. A toto pre Tibora už vôbec nebolo náročné. 3-0. Vašašovi sa opäť naskytla dobrá pozícia, to aj preto nový puk je stále v hre. Až teraz je hra prerušená, ale nemal ten puk, uvedomoval si to aj hlavný arbiter. Čo hovorili o tom, že Bystričania veľmi často menia útoky, a to nie len zo zápasu na zápas, ale aj v rámci zápasu, tak so Šoltésom a Bubelom už vidíme v útoku Ščerbaka, ktorý začal s Fosierom a Bergerom. Beriša. Odek sa už k zakončeniu nedostal, dobre sa vrátil Bubela.
opäť, ale Aaron Berisha, jeho backhand na opačnú stranu to posielal. Bezúkom a Valakom tam nastupuje mladý Krajčovič, to znamená, že Tibor po tom strelení gólu nielen avizoval to, že zasiahnutý bol, ale potrebuje aj ošetrenie. Zahráčal, testoval vyražačku Valenta. Mašaš. Mašašová strela bola zblokovaná. A tentokrát si zahra presilovku Banská Bystrica. Martin Kovan síce sťažuje, avšak nič nemení na tom, že smeruje na trestnú lavicu, no a v útočnom pásme Banskej Bystrice už nasťahovaná formácia Miloša Bubelu. Galbavým. Vidíme, že Alex Breton na modrej čiare doplnený o Davida Šoltesa. A Bubela vyhral vádzovanie. Bystričania sa teda môžu usadiť. Tretí sa ale takto oslobodzuje, posiela púk do stredného pásma. Galbavý. Kudla obral puk a s prehľadom vyhadzuje cez všetky čiary. Breton opäť cez Bubelu, ten bol okamžite odstavený od puku. Banskobystričanom sa nedarí získať útočné pásmo, najmä usadiť sa v ňom. Vyskúšal sám, bojovú strelu, ale pokončí na ochrannej sieti.
Jozefa Bretona na modrej čiare nahradil Cardwell a Ščerbak. To je druhá presunková formácia Banskej Bystrice. V pozícii majú ešte 50 sekúnd. Cardwell cez Ščerbaka, tento potiahne do útočného pásma, vybral si Bergera. Berger to ale nespravil najlepšie. A Pavkovček veľkým prehľadom a skopou času posiela puk až za bránku Filipa Belániu. Ďalší pokus má vo svojich rukách Fossier. Berger, Cardwell, Nikita Ščerbák nespracoval puk ideálne a opäť to bude takto po mantinelov. Bystričania sa ale dostali pred bránu, aj keď trošku kostrbato. V tejto chvíli sa ale končí presilová hra Banskej Bystrice. Trenčín to môže využiť. Kovan už na rade, Hudec pri puku a jeho strela. To teraz Honzek. Strieľal tu síce z ťažkej pozície, ale ohrozil Filipa Belániho. Aj z takejto nie najlepšej pozície mohol mladý Samo Honzek pridať svoj druhý gól v dnešnom zápase. Užite si moderné bezpečnostné funkcie, technológiu pohľadu všetkýštieho kvôli za okrem. Prejavý hlavný systém, sily štvorvalcového motora s hybridným pohľadom. Nový S-Cross už čaká na vás. Zakázané uvoľnenie a Boldyžár teraz prepásol telo Berišu. Čiare ešte lepšie Bezu, krásna akcia, výborný Filip Belány. Krajčovič potom, ako nahradil Tibora v druhej trenčianskej formácii, bol blízko k tomu, aby ho aj napodobnil. Pozrime si to ešte raz, Balák našiel Bezúcha a ten sa opäť neulakomil ešte. Zúval to na mladého Krajčoviča. A toto je ešte ten Demitrovský pokus, ktorý prišiel následne potom. Zaujímavo cez všetky čiary, ale videl, že Filip Vašaž je tam nakorčulovaný a môže sa pokúsiť o hybridný icing.
ale 3 minúty zostávajú do konca druhého dejstva. Kabáč. Stále je tam Bubelová formácia, práve Miloš Bubela to aspoň takto nastrelil. Žlté sa ešte dostal k dorážke, keď potom už bol odtlačený. Kostromitín. Takmer našiel Filipa Vašaša, ktorý bol dobre postavený, ale Bubu preskočil hokejku, prebieha posledná minúta druhej tretiny. Strelec gólu na 0-3. Sa už nestane nič. Videli sme v rámci druhého dejstva 2 góly. Najprv 17-ročný Samo Honzek a k nemu sa pridal aj Tibor po bezúchovej akcii. Pozrieť si to môžete teraz aj v zostrihu, no a my sa už tešíme na posledné tretie dejstvo. Presné zásahy sme videli v druhej tretine, oba z hokejok Dukly Trenčín. Ako prvý sa presadil mladý 17-ročný Samo Honzek, ktorý pridal svoj 9. bod v sezóne, ale pozor, je to aj 9. gól, jeho štatistika 9+0. No a k nemu sa potom pridal po veľmi peknej akcii bez ucha aj Rado Tibor, ten bol pri tom góle aj nepríjemne zasiahnutý, preto bol na niekoľko striedaní vystriedaný mladým Krajčovičom. Avšak aj Rado Tibor je už v hre naspäť, takže bez akejkoľvek zmeny v zostave nastupujú do tretej tretiny ako Dukla Trenčín, tak aj Banská Bystrica, tam sa ale jednotlivé útoky trošku pomenili. V tej druhej tretine vidíme teraz ale už navráteného Čerbaka, Bergerovi a Fosierovi. 0-3, to je aktuálny stav,
ktorým začíname tretie dejstvo. No a posledná 20 minútovka nám odpovie na to, či si Rankar Valent odnesie čisté konto a či zrekonštruovaný Banskobystrický zimák zaznamená ďalšiu prehru. Zatiaľ to bola jediná výhra proti Novým Zámkom, ktoré Banská Bystrica zdolala 3-2. Berisha cez Chovana. Zostal v útočnom pásme. Teraz odchádza striedať. Už je tam Tamášiho formácia. Preto novo nastrelenie došlo až k Valentovi. Cardwell. Skúsil to aspoň nastreliť k bližšej žrdi. Tam ale dobre postavený Valent. Kabáča, Nemčík si musí dať pozor. Malakovi ale sklzol puk, počepeli po tej backendovej strane. Vašaš, vidím mi balemke, Vašaš to strieľal a vôbec nie zle. Pavkovček. Minúty a 10 sekúnd sa hralo bez prerušenia v treťom dejstve. Tu sa pozeráme na veľmi skúseného obrancu, ktorý má za sebou aj 3 sezóny v Detve, aj 3 sezóny v Nových Zámkoch, aj 3 sezóny v Košiciach. Napokon sa po 10 rokoch vrátil do Dukly Trenčín. Už zakázané uvoľnenie bude, hra sa opäť presunie pred mladého Filipa Belaniho. Výsledok 0-3 ale hovorí nielen o streleckej neschopnosti Banskej Bystrice, ale aj mnoho nepresností. Sprevádzal Banskú Bystricu aj v úvodných dvoch dejstvách, a to aj v rámci rozohrávky v obrannom pásme a aj v rámci tvorenia príležitosti v tom útočnom. Neudržal útočné pásmo, to už tam mal nakorčulovaný prvý útok.
Kufier. Ešte nebude strieľať, ale našiel Ščerbaka. Ten S ešte hľadal Bergera. Nikita Ščerbak v podstate od príchodu do Banskej Bystrice je známy tým, že ihneď ukázal, v čom je dobrý, a to je to, že vie počkať na ten posledný vhodný okamih. Teraz mu to samozrejme nevyšlo. Dobre si v defenzíve počínala trenčianska Dukla. Napriek tomu, najmä pre mladých hráčov Banskej Bystrice, Nikita Ščerbak určite veľkým vzorom. Rodák z Moskvy bol v roku 2014 draftovaný Montrealom Canadiens. Povedali by sme, že puk skončil medzi divákmi, ale v tejto dobe akurát tak medzi tými, ktorých skandovanie sa ozýva z reproduktorov. Veľmi z žiaka, ktorý nahradil kapitána Ivana Detelinku. Žiakovi sa nepodarilo držať útočné pásmo, preto si Boldyžar musel dať pozor na Stránskeho, ktorý dnes otváral skóre. A keď sa ten gól nedal, bol to vlastný gól Banskej Bystrice, pripísanie samozrejme jemu. Boldyžar veľmi dobre pri Mantinelli počínal si telom. Ale Hrubica v obrane využiť to môže Hudec. Hudec opäť čiatkoval, bolo to prvno. V každom prípade skóre nezmenené, stále 0-3. Čerbaková strela iba zrazená Mikiskom. Beriša. Dobre cez Kostromitina, natlačil sa a bude sa vylučovať. Dvojmetrový ruský bek odchádza na trestnú lavicu za podrazenie. Toto je ale ešte tá hrubica Boldyžára, po ktorej mohol zvyšovať 35-kov Hudec. Zelený mal veľmi dobre postavené žrtky, no a toto je tá Berišová technická zručnosť, po ktorej Kostromitin odchádza na trestnú lavicu. Brezúková formácia s Tiborom a Valachom. Obrané so 40-ročným harcovníkom Tomášom Starostom. Navádzovaný. Starosta cez Reuša, Bezúch.
Hudík si vylepšil pozíciu a nemyslel to vôbec zle, strieľal to na opačnú žrť. Už to síce sklepával v strednom pásme, ale iba do územia nikoho. Štrická dvojička prestriedaná, už je tam Fossier Berger. A Bystričania sa oslobodzujú, posielajú puk cez všetky čiary, minúta aj 10 sekúnd. Časový úsek, ktorý ešte pobudne Kostromiti na presnej lavici. Samozrejme, ak sa to Berišovej formácii nepodarí skrátiť. Kudla začína túto akciu. Pravo Martinelli nemal trenčiť nikoho, a tak sa im opäť nepodarilo usadiť sa v útočnom pásme. Tvoj malé za stavu 0-3 až tak nevadí. Teraz sa ale naskytla príležitosť Výhonskému. Výhonský natlačil sa až pred bránu, využil svoju silu a bude sa vylúčovať aj na opačnej strane a tiež to bude podrazenie. Veľmi teraz treba pochváliť Alexa Výhonského. Vďaka jeho aktivite sa končí presilová hra Trenčína, kde najväčšou príležitosťou bola táto bezúchová rana. Trénerov na bystrickej striedačke už Kostromitín dostal avízo, že má korčuľovať na striedačku, aby bola presilovková formácia doplnená, to bude už o 10 sekúnd. Zatiaľ 4 proti 4. Pripukoval Trenčín, dobrú robotu odvietol Hudec. Čerpak. Starosta ale rezolútne posiela puk cez všetky čiary. Proti Belanimu hral teraz aj Mantinel, za čo je vďačný bezúch. Čerbak vylepšil si pozíciu a bol faulovaný Bystričania. Ešte stále puk v hre, až teraz je hra prerušená. Bystričania si zahrajú presilovú hru 5 proti 3 a to 47 sekúnd, čo je celkom slušný časový úsek. Takto Nikita Ščerbak vybojoval príležitosť na to, aby Bystričania v polovici tretieho dejstva sa ešte mohli vrátiť do zápasu, pretože aktuálne prehrávajú o 3 góly. Iba tam samozrejme nemôže ani Šoltes, ani Breton na modrej čiare. Bystričania sa zhostili puku po vhádzovaní. Šoltes. Ale takéhoto strelou Matia Galbavého sa Bystričania sami posielajú až do obraného pásma a to útočné budú musieť opäť získať. Zobral to na seba Alex Breton. Ubela. Ubela cez Šoltesa. Šoltes bude strieľať, zblokoval to starosta.
toto sú naozaj skúsenosti. Na opačnej strane Galbavi nemal to na strelu. Breton si to odťahol, opäť Galbavi. Šoltes, Švec ale dopredu vedel, že to bude tandem Galbavi. Cez Bubelu tomu nesadla strela. V tejto chvíli už Trenčín so štyrmi hráčmi. Banská Bystrica teda nevyužila početnú prevahu o dvoch mužov. No a početnú prevahu o jedného muža, ktorá bude trvať minútu a 10 sekúnd, sa už bude snažiť využiť Ščerbaková formácia. Veľmi dobrú robotu odviedol aj tento muž, Tomáš Starosta, ktorý ťahá trenčiansku duku ako 40-ročný harcovník. Voľba, na koho posielať rozohrávku pre silovej hry. Posiera len nepresne v útočnom pásme, ešte Cardwell zachránil útočné pásmo, teraz sa mu to ale už nepodarilo. Cardwell. Posledných 20 sekúnd majú Bystričania k dispozícii na to, aby si vytvorili príležitosť. Cardwell, Bergerová strela, ešte jedna dorážka. Tu je stále v hre Fossier. Cez Bergera. Tento posúval na Ščerbaka, ešte Fossier. Veľmi dobre Nikita Ščerbak. Hľadá lepšie postaveného spoluhráča. V tejto chvíli sa končí presilová hra. Posledné sekundy, ešte Tamášiho pokus. A už aj bez úh na ľadovej ploche. Bystričania nevyužili početnú prevahu ani o dvoch hráčov a ani o jedného. Dokorčulovaný žiak a jeho pokus. A ešte Berger. Bystričania sú ale už statickí. Toto už plynie. Veľmi veľkú príležitosť teraz prepásli Bystričania na to, aby sa vrátili do zápasu. Pretože trojgólové manko už bude naozaj ťažké zmazať, najmä keď sa pozrieme na ten priebeh stretnutia. Šoltec. Nedostal Vašaš, veľmi dobré v defenzíve. Pavkovček našiel Starostu, Starostová strela. Poďme sa ešte vrátiť do tejto situácie, keď Nikita Ščerbak naozaj mal na hokejke už príležitosť na to, aby zakončoval tú akciu, ale to je tá veľkosť hráča, o ktorej sme už hovorili, pretože jeho skúsenosti hovoria to, že počká do tej poslednej možnej chvíle a ešte to posunú na Fossiera. Napriek tomu na konte Valenta stále 0. Na opačnej strane Belány prekonaný trikrát a dokonca zostáva necelých 7 minút.
nevidel ani nabil rovno na hokejku supera. Čermák cez Fossiera, Berger sa iba takýmto dotykom zapojil do útočnej akcie. Posledných 6 minút Bystričanom už bude ubiehať čas veľmi rýchlo. No a Dukla, tá si to bude strážiť, pretože tieto 3 body budú pre nich veľmi cenné. To sme už pred samotným duelom spomínali medzi 6. a 9. tímom. Iba dvojbodový rozdiel, takže naozaj každým kolom sa to poradie v tabuľke môže meniť. Filip Belani si je určite vedomý, že v tom ďalšom kole už nastúpi do bránky Banskej Bystrice nová akvizícia Evan Wenninger, ktorý docestoval z Nemecka. Až veľmi dobré na zadnom Martinelli, ťažiť z toho mohol Tamáši. Opäť Tamášiho pokus, ten ale skončil v stene v podobe Šveca. Vyslúžil si síce potľapkanie, ale tu bolesť to nezastaví. Hovene sú síce spred ukryté, ale dostať to z boku, zo zadu, tak to je skutočne veľmi bolestivé. Stromitinová strela. Rehu už sa dostal cez dvojicu Banskej Bystrice. Bubelová strela, bez prípravy, okamžite to pálil, ale netrafil bránu. Fossier so Švecom v korčuliarskom súboji. Čermákovi sa otvoril priestor po prípravu Martinelli. Rozhodol sa strieľať sám. Dal dobré pozor na napadajúceho Kabáča Bretona. Jeho strela veľmi dobre to tečoval Filip Vašaš. Ešte Breton. Zrazený puk od zadného Martinellu. Neboli tam žiadni hráči Banskej Bystrice, ktorí by mohli ten puk dorážať. A ten čas naozaj neúprosne letí. 2 minúty 45 sekúnd.
stala v rámci tretej tretiny. Pozor na Berišu, tomu sa čistá jasná vyskytla aj takáto príležitosť. To druhý pokus, teraz to už mal na backhand. Lemke. Lemke si vymenil puk s Berišom. Už teraz na opačnú stranu Nemčíkovi. Mikiska a jeho strela. To je ten teč Filipa Vašaša, ktorý narobil Valentovi problémy. Potom sa ale už naskytujeme príležitosti Trenčína a to si tréneri Banskej Bystrice uvedomujú, že v takomto čase by ten tlak mal byť na opačnej strane Kĺziska. Rústci Vetianovskovej už zazneli posledné dve minúty tretej tretiny a aj riadného racieho času. Posiera. Červák to nemal ako spracovať, už bol v jazde. Preto to nastreluje a bola tam dvojica. Banskobystrických hráčov ani jednému sa to tečovať nepodarilo. Sa nám ale Bully zopakuje. Aj preto si Tomáš Surovi teraz ešte niečo avizoval Filipovi Vašašovi. Ani na druhý pokus sa Tamáši mu nepodarilo vyhrať vhadzovanie. Bystričania vracajú až do svojho obranného pásma. V tomto momente teda môžeme konštatovať, že Trenčín si odnesie z Banskej Bystrice všetky 3 body. Uvidíme, či to bude po výsledku 0-3. Ale už ani hosťom sa nechce nejako zbytočne hnať do útoku. Už si chcú ten výsledok postrážiť. Dukla Trenčín z posledných 10 zápasov 4 vyhrala, 6 prehrala. Teda v rámci posledných 11 zápasov 5. výhra. Dukla to má fakt ako na horskej dráhe. Strieda výhry a prehry. No a na opačnej strane Banská Bystrica, tak tá posledných 12 zápasov, 10 prehier, iba 2 výhry. A to jedna s Liptovským Mikulášom, druhá s Novými Zámkami. Banská Bystrica na svojom domácom ľade prehráva 0-3 s Duklou Trenčín. Vidíme mená troch strelcov, Adam Stránsky, Samuel Honzek a Radoslav Tibor. V tejto chvíli sa s vami lúčim, prajem ešte pekný večer.